Čaute, už dlhšiu dobu nevychádzali videá, za čo sa celkom dosť ospravedlňujem, lebo som povedal, že budú tento rok vychádzať videá oveľa častejšie a bude tých projektov celkom dosť. Akurát je na ceste Maťo po mňa, máme dačo rozrobené spolu pre vás, celkom dosť veľa videí a akurát mi volá Maťko. Ešte nech mi niekto vysvetlí, že ako chcem ja zobrať okno, kufor a tašku. Ako to už dáme. Čo? Tu vidno Bratislava z kurvela. Dobre to je, ne? Krajšie. Ale je to krajšie než toto. To čo tam máš? Nie, Kapusta? vyzerá ako kapusta. Horčica. Ale ty si doprial, no. Bageta. To je do piči. Môžem ísť tam šťať? A prečo nechceš ísť vnuka šťať? Nehrať pred ľuďmi. Ja to len pozriem, ako to tu je. Kamu, ale na tú bagetu reálne hriala 2 sekundy. A Debrecinky už ich normálne krkvalo z toho tepla. Pôjdeme na pumpe. Teraz dole kopcom, hore kopcom a Jebe, to čo mám s očami? Ja vidím farebne. Ideme na pumpu. Keď? Tu? Tu mi povieš, keď ide 140? Do píče. Vám netreba srať, ja sa tak zaserem, že hovno mi ide. Nejdem na UMV-ku srať, ani piči. Rok je tiež kúpený. To príde z obchodu aj ide sa chata. Ideme si búrať priečku. Na taký procent. A idem vyskúšať túto pičovinu. Že či to bude držať na plochom čistom mieste. Problém je v tom, že v tomto pracovnom aute nie je ani jedna časť čistá. Že či bude držať táto pičovina. Na 10 sekúnd zatlačiť, hej. Kde to dám, aby to zostalo čisté. Ale toto není rovné. No. Určite to bude držať. A ideme rozbierať betóny. Určite nie káblom, ale bijačkou. Bude mi stačiť toto? No asi hej. Mal si špic si zobrať. Špíc? Špic si zobrať, ten štvorcový špic. Tak, nebude dobré. Počkaj. Daj pauzu. Zoberiem, neviem, či je tu rundajs a pucka. Vieš, že by sme to skúsili, vieš, aby sa nemusel toľko dúzdať. Puckou. Matýsek prišiel po mne. Matýsku. Nájdi mi multičaj.
on zachvatí. Ale nie džus. To je ako multivitamín, čisto. Čisto? Čisto multivitamín. Čisto. Hej. Ak si videl tie... Nie, ja viem, čo si zoberám. Ej bro. Čo ti jebe? Koľko stalo? 33 centov. Dostalo to 33 Alebo centov. 35. 45. Ej bro. Tak si zoberiem 2. Toto som dostal. Celý kartón, keď som si kúpil Helka. Celý kartón tohto som dostal. Mohol som si vybrať, ale tieto citrónové byli fajn. Vidíš to? Kúpim si jedno. Tá síru. Skoro 6 €. Jebe. A mne povie, že ju píkne. A ty tu, čo chceš za multivitamín ty, Pako? Uvidíš. Kurva, tak Kauflande to majú a Tesco to nemá. Nepil si, to je podobné džúsu do piči. On je to multivitamín, sa to volá. Aj v Coop jednote to majú ako fľašku. Áno! Yes! Áno! Jo! Čo je za humus? Tonik! Jo? No, mám kľúče od auta. Museli vypadnúť.